Dobrý deň, vítajte v Afiliate, províznom programe spoločnosti Up Agency. Pre koho je tento program určený? Máte vlastné www stránky? Máte profil na sociálnych sieťach? Komentujete príspevky na fórach? Chceli by ste mať ďalší príjem? Ak ste odpovedali aspoň raz áno, tak tento program je aj pre vás. Princípom provízneho programu je odmeňovanie partnerov za každý predaj, ktorý sa uskutoční na základe partnerovho jedinečného reklamného odkazu. Obojstranná spokojnosť, za prácu odmena. Už jediný reklamný prvok pracuje za vás 24 hodín denne a 7 dní v týždni. Vy zarábate. Ako sa stať provízným partnerom spoločnosti Up Agency? Vytvorte si jednoduchý profil v našom partnerskom programe na www.partnering.upagency.sk. Registrácia je zdarma. Každú registráciu schvaľujeme ručne, ale nemalo by to trvať viac ako 48 hodín. Získate prístup k reklamným banerom a kampaniám. Základným a najjednoduchším reklamným prvkom je váš riadkový Afiliate odkaz. Jedinečný kód partnera. Umiestnite ho napríklad do vášho profilu na sociálnej sieti. Využívajte ho a výsledky sa dostavia. Za každý zrealizovaný predaj vás čaká odmena. Ďalším reklamným prvkom sú banery a ich rôzne veľkosti a tvary. Pri každom baneri nájdete aj jeho kód, ten umiestnite na vašich stránkach. Čo by ste určite nemali robiť? Nespamujte a neumiestňujte reklamné prvky na stránkach, ktoré odporujú dobrým mravom a etike. Ďakujeme za rešpektovanie týchto pravidiel. Gratulujeme! Práve ste získali najjednoduchší návod, ako zarábať. Bez vstupnej investície, bez rizika, bez nutnosti zamestnávať. Tak čo, idete do toho? Radi zodpovieme vaše otázky, poradíme a pomôžeme. Na spoluprácu s vami sa už teraz veľmi tešíme. Ďakujeme za pozornosť.